Zdravím vás, som Martin Chudy a v tomto videu vám chcem ukázať, ako jednoducho a rýchlo si môžete zistiť, kedy môžete prijať dostatok vitamínu D v oblasti, v ktorej žijete. Vitamín D je vlastne veľmi dôležitý vitamín, ktorý v skutočnosti vlastne nie je vitamín, ale je prohormón. A tento vitamín je veľmi dôležitou časťou vášho zdravia a keď si zabezpečíte jeho dostatok, tak vám pomôže predísť viacerým chorobám a doslova niektoré až vyliečiť. Pozitíva vitamínu D opisuje vo svojom článku alebo viacerých svojich článkoch, takže prípadne si môžete prečítať. Ako môžete získať vitamín D? Vitamín D môžete získať jedine cez UVB žiarenie. UVB žiarenie je to dobré, ktorého sa prakticky nemôžete zo slnka predávkovať. Alebo teda vitamínu D, že sa nemôžete predávkovať. UVB žiarenie však nedokáže prejsť cez sklo, oblaky, cez veľké znečistenie prostredia alebo cez iné proste prekážky. Preto keď ho chcete získať dostatok, tak musí byť teda čistá obloha a musí priamo na vás svietiť, najlepšie aspoň na 40% vašej pokožky. Záleží od typu vašej pokožky, keď máte svetlú pokožku, stačí vám približne možno 20 minút, keď máte tmavšiu, možno vám bude treba až 2 hodiny. Samozrejme, pozor, aby ste sa nespálili. Ale každopádne rajte sa možno jemným sfarbením vašej kože do ružová, vtedy viete, že vám asi teda stačilo. A tým pádom ste získali, alebo práve potom ste získali dostatok vitamínu D, samozrejme okolnosti okolo jeho prijatia, teda, lebo potrebné informácie opisujem vo svojom článku. Aby ste teda ale získali ešte vitamín D z UVB žiarenia, tak slnko musí byť minimálne 50 stupňovom uhle nad horizontom. Inak proste ozonová diera ho odrazí a neprejde ďalej. Prejde len UVA žiarenie, z ktorého môže získať rakovinu alebo sa vám zrýchli teda starnutie kože, pretože to je to zlé žiarenie, ktoré má dlhšie vlnové dĺžky, ktoré dokáže prejsť aj cez tú ozonovú dieru viac, ale UVB to nedokáže a teda musí byť minimálne 50 stupňov uhle slnko nad horizontom, aby ste mohli vôbec teda dostať dostatok vitamínu D. Takže ako si môžete zistiť, tam kde bývate, že kedy je slnko viac ako 50 stupňov uhle nad horizontom. Takže tuto vidíte, že som na stránke US Navy, ktorá teda aa.usno.navy.mil, tuto vidíte. Ja na tejto stránke si kliknem hneď tuto na začiatku Data Services. Tuto vidíte, tuto ideme nižšie, tuto máme Position of Selected Celestial Objects. Tuto hneď prvé kliknem Altitude and Azimuth of the Sun or Moon during one day. Tu keď klikneme, sa nám zobrazí teda prípadná forma A, keby ste z USA, alebo forma B, ktorá teda hoci kde na svete, kde sa nachádzate, ktorá vám vypočíta potrebné teda tieto potrebné súradnice. S tým, že teda zistí teda potrebné informácie, musíte tu však zadať potrebné súradnice a časové zóny. Takže ja momentálne sa nachádzam v Nitre, takže ako zistiť súradnice Nitry? Samozrejme, tie si môžete nájsť prípadne ľahko na internete, alebo jednoducho cez program Google Earth, ktorý si zadarmo môžete stiahnuť na ich stránke. A tu, ako vidíte, do vyhľadávača zadám Nitra, vľavo hore. Dám hľadať a za chvíľu mi nájde Nitru, presnú jej polohu, tu si hneď na ňu kliknem, Nitra Slovenská republika. A tuto úplne dole, vidíte tuto úplne dole, na stránke sa zobrazuje teda súradnice. Nitra má teda súradnice 48 stupňov, 18 minút, 35,61 sekundy severnej zemepisnej šírky a 18 stupňov, 5 minút, 9,15 sekundy východne zemepisnej dĺžky. Takže tieto informácie musím zadať teda na stránku US Navy. Tuto vidíte, že dneska teda mám nastavený dátum 6. júla 2012. Tuto si nastavím teda longitude, je zemepisná dĺžka, takže zadám akože východná, lebo máme informácie z východnej, zadáme 18 stupňov a 5 minút. Zemepisná šírka máme severnú, čiže tu máme nastavenú severnú, zadáme 48 celé, koľko to bolo, 48,18 a Nitra sa vlastne, teda Slovensko sa nachádza v časovej zóne A, tuto nižšie si môžete pozrieť, try the time zone map, tam môžete zistiť, že teda v časovej zóne A sa nachádza Nitra, čo predstavuje vlastne plus 1 hodina východne od Greenwich. Greenwich sa nachádza vlastne vo Veľkej Británii, takže keď si to pozrieme, tuto dáme, nastavíme, že východne od Greenwich a dáme iba jednotku. Hej, keby je to minus 1, tak dáme minus 1, ale je to plus 1, takže nastavíme jednotku. A tuto nižšie klikneme Compute Table, nám vyhodí tabulku, ktorá nám zobrazí presne, vidíte tuto, že 2,20 je minus 11,7 stupňa pod horizontom a postupne sa zvyšuje. 6. júla, teda dneska,
Slnko dosiahne o 9:20 uhol 50,4 a dosiahne vrchol až po 64,3 o 12:00, presne o 12:00, teda už od 11:50 a zajde o 14 vlastne 30, o 14:30 už má iba 49,6. Ja som si nastavil samozrejme vypočítanie po 10 minútach, vy si môžete nastaviť teda od 1 minúty do 120 minút, že koľko vám to bude ukazovať, ja to mám nastavené po 10 minútach. Keby sa po minúte, tak môžete zistiť aj oveľa presnejšie teda, že presne ktorú minútu teda sa dostane pod tých 50 stupňov. Takže dneska vlastne ste sa vnitre mohli získať vitamín D od teda do 14:20, približne od toho 14:20 a od času teda 9:20, myslím, že to bolo približne v týchto času, že od 9:20 do tých 14:20 ste mohli získať vitamín D z UVB žiarenia. Keď napríklad sa teda vrátime, tak si môžeme napríklad zadať, ja už mám zistené, že 11. apríla je prvý deň, my zadáme 10. apríla, keď teda pozrieme si tabulku a vidíte, že 10. apríla, keď idem dole, tak slnko maximálne dosiahne o 11:50 49,9. Keď však už zadáme 11. apríla, tak slnko dosiahne, tu máme o 11:30, dosiahne už 50,1, ja to ešte vrátim a tuto vidíte tabular interval, nastavím tu 1 minúta, aby nám ukázal po minúte. Takže presne zistíme, teraz je to dlhší zoznam, presne zistíme, že o 11:26 dosiahne presne 50 stupňový uhol vnitre 11. apríla, čiže od 11. apríla sa až môžete prakticky v Slovensku opalovať, aby ste dostali dostatok vitamínu D, inak to zo zdravotného hľadiska nemá zmysel. A 11. apríla sa môžete opalovať až do teda 12:12, pokiaľ chcete prijať vitamín D, aby to opalovanie vôbec malo nejaký zmysel. A končí to teda až v auguste, 31. augusta vnitre končí teda posledné obdobie, kedy môžete prijať vitamín D z UVB žiarenia, pretože už potom je slnko nižšie ako 50 stupňovom uhle pod horizontom. Takže takto jednoducho teda vidíte, jak si môžete nájsť svoje miesto, zadáte teda potrebné súradnice a podľa tabulky si môžete zistiť, kedy teda sú tie časy, keď sa môžete opalovať. Prakticky väčšinou v tých letných obdobiach je najsilnejšie teda ultrafialové žiarenie približne od tej 11. do 15. hodiny, vtedy asi, alebo do tej 14. hodiny, vtedy dostanete najviac vitamínu D z UVB žiarenia. Takže takto jednoducho si to teda môžete zistiť a nájsť a prispôsobiť tomu teda svoje opalovanie. Takže ďakujem vám za pozornosť a určite sa vidíme v ďalších videách, v ďalších videonávodoch. Takže majte sa pekne, prajem vám príjemný deň.